spokojný, som bol to veľmi dôležité víťazstvo, hlavne pred štvrtkovým zápasom. Chalani podali ťažký bojovný výkon a to si cením. Pre teba tretí zápas Ačko a tretie čisté konto, takže zatiaľ to ide dobrým smerom. Tak dúfam, že takto bude pokračovať aj ďalej. Čo bolo dnes také kľúčové podľa teba v zápase? Určite ten Erikov gól, ale možno tak celkovo? Áno, určite. Zlomili sme ten zápas v tej chvíli a prvý počas sme dobre kombinovali, držali loptu a myslím, že sme ich dozaj unavili tým. A Erikov gól bol taký zlomový. Je už Slovan teda myslou hneď, ako skončil zápas vo Vilniuse? Tak samozrejme, už sa sústredíme na zápas, je to prakticky zápas sezónny pre nás, takže potrebujeme ho zvládnuť a určite tam necháme všetko. Ja som veľmi rád, že mi tréner dal šancu a som sa cítil v každej situácii dobre. Ešte by som sa ťa teda spýtal, lebo aj fanúškovia ťa pekne vytieskali, myslím, pri nástupe alebo krátko pred začiatkom zápasu, ako si to vnímal. Tak chcel by som ich veľmi týmto pozdraviť a poďakovať, lebo veľmi si to vážim, nabudil ma to neskutočnou energiou a dúfam, že to bude aj viackrát.